Problémy so sprejérmi na železničných staniciach nemajú u nás konca. Ak cestujete vlakom, určite viete, o čom hovoríme. Vidieť nepomaľovaný vozeň je takmer rarita. Kým niektorí mladí to považujú za umenie a zábavu, železnice vidia za maľbami škody za tisícky eur. S kamerou sme sa vybrali na hlavnú železničnú stanicu v Bratislave. Z 50 vozňov, ktoré sme videli, bola posprejovaná drvivá väčšina. Útokom sprejorov sa zrejme nevyhnú ani medzinárodné rýchliky. Železničná spoločnosť Slovensko ráta škody na tisíce eur. Problém je tam ten, že musíme tieto nátery odstraňovať, čo nás stojí nemalé peniaze. Nespokojní sú aj cestujúci. Pohľad na takýto posprejovaný vlak pôsobí doslova odpudzujúco. Keď niektoré tie grafity sú pekné, ale majú svoje miesto, je niekde vyčlenené miesto, kde si to môžu urobiť. Ale takto všeobecne nesúhlasím s tým. Sprejovanie vlakov je pre grafiťákov ako adrenalinový šport. Potvrdzujú to aj tieto zábery z internetu. Polícia je voči nim často bezradná. Aj napriek tomu, že väčšinu odstavených vlakov na staniciach už strážia bezpečnostné služby. Od začiatku roka polícia zaznamenala desiatky útokov vandalov. Uprednostňujú hlavne vlaky a metrá, lebo je to dosť ťažšie zamalovať to, hlavne v Bratislave, lebo som si to na druhý deň mohol pozrieť, alebo aj o týždeň, o mesiac, lebo na to vlastne nikto skoro neutiera. Polícia zďaleka neodhalí všetkých vandalov. Podľa posledných údajov má 50% úspešnosť. Ak ich polícia chytí, nejde už len o priestupok, ale rovno o trestný čin. Za trestný čin poškodzovanie cudzej veci takouto formou môže hroziť trest odňatia slobody až na 1 rok. Zabrániť vandalom aj takýmto spôsobom poškodzovať vlaky je podľa viacerých odborníkov takmer nemožné. Dôkazom toho sú aj viaceré vyspelé európske krajiny, ktoré si so sprejérmi stále nevedia dať rady. Pavol Kirinovič,